Drahí bratia a sestry v Kristovi, prihováram sa vám už tradične na začiatku nového roka v rámci každoročnej kampane Katolícka výzva. V tomto jubilejnom roku venovanom nádeji je téma katolíckej výzvy veľmi príznačná. Rozdúchaj plameň nádeje. Jubilejný list pápeža Františka nás vyzýva, aby sme sa zamysleli nad tým, že naša viera je darom, ktorý si treba vážiť a zároveň plameňom, o ktorý sa treba starať a udržiavať ho. Vaša podpora výročnej katolíckej výzvy zabezpečuje, aby tento plameň jasne horel a šíril svetlo a teplo Krista prostredníctvom životne dôležitých služieb v celej našej diecéze. Tieto služby, či už pripravujú budúcich kňazov a diakonov, formujú mladých ľudí vo viere, podporujú katolícke vzdelávanie alebo sú určené na pomoc ľuďom v núdzi, sú znamením nádeje v našom neustále sa meniacom svete. Svojou štedrosťou pomáhate rozduchávať tento plameň v desiatkách tisíc životov, oživovať vieru, inšpirovať službu a tak formovať budúcnosť našej cirkvi. Spolu budujme spoločenstvo, ktoré nesie túto nádej ďalej. Jeden skutok lásky, jeden skutok viery za druhým. Pozývam vás, aby ste si vypočuli priamo tých, ktorých životy sa vďaka týmto službám zmenili. V ich príbehoch sa stanete svedkami toho, ako viera, keď sa znovu prebudí a rozvíja, zapaľuje odhodlanie slúžiť a inšpirovať druhých. V našej skupine máme 40 až 50 detí, ktoré sú milované, oceňované a povzbudzované, aby videli Krista v iných. A prostredníctvom našej služby objavujú Krista v sebe a delia sa o jej lásku so svetom. Aktívne sa zapájajú do všetkého tu vo farnosti. Theology on Tap je jedno z mojich najobľúbenejších podujatí ponúkaných mladým dospelým. Milujem možnosť stretnúť sa s inými ľuďmi v mojom veku. Diskutujeme tam o životných výzvach a o tom, ako nás viera naviguje a pomáha nám orientovať sa v problémoch bez toho, aby nás pohltili spoločenské normy. Je to úžasná príležitosť pre mladých katolíkov ako som ja. Ďakujem vám za podporu tejto služby prostredníctvom výročnej katolíckej výzvy. Ako učiteľka katolíckej školy pomáham študentom vidieť spojenie medzi vierou a každodenným životom, čím sa v nich budujú základy nádeje a zmyslu pre ich budúcnosť. Nie je to len čítanie, písanie a matematika, ale aj viera, nádej a láska. Spolu s našimi oddanými farskými katechétmi pomáhame deťom a rodinám rásť v našej krásnej katolíckej viere. Vedieme ich k tomu, aby žili v nádeji a zdieľali Božiu lásku v ich každodennom živote. Vďaka výročnej katolíckej výzve môžu naši katechéti využiť príležitosť na vzdelávanie a duchovnú formáciu, aby mohli naďalej pokračovať v odovzdávaní našej viery. V čase, keď sa pripravujem na zloženie sľubov a službu kňaza v jednom z našich kňazských spoločenstiev, som hlboko vďačný za podporu, ktorá ma sprevádzala počas štúdia v seminári a pomáhala mi raz vo viere a nádeji, keď som odpovedal na Božie volanie slúžiť jeho ľudu. Stať sa diakonom si vyžaduje 4 roky štúdia a ja som skutočne vďačný za podporu, ktorú som dostal prostredníctvom výročnej katolíckej výzvy. Tieto finančné prostriedky boli pre moju formáciu nevyhnutné, umožnili mi raz vo viere a pripraviť sa na službu svojmu farskému spoločenstvu so zanietením a láskou. Volám sa Irene a som slobodná matka 2 krásnych detí. Môj najmladší syn má autizmus a ja som jeho hlavnou opatrovateľkou. Dodatočná pomoc a podpora, ktorú som dostala od cechu Mount Carmel, je pre moju rodinu záchranným lanom, ktoré zabezpečuje, že moje deti majú každý deň jedlo na stole a nikdy nezostanú hladné. Ďakujem vám za vašu podporu výročnej katolíckej výzvy. Mojou úlohou v nadácii je spájať ľudí ako Erin so službami, ktoré potrebujú a pomáhať im vyriešiť ich ťažkosti, aby mohli začať budovať svoj život s nádejou a dôstojnosťou. Som naozaj vďačná za pomoc, ktorú sme dostali od nadácie Seeds of Service. Bolo to požehnanie pre moju rodinu i celú komunitu. Toto sú len niektoré služby a príklady toho, ako váš dar pomáha zapaľovať plameň nádeje v nespočetných životoch a posilňuje našu diecéznu rodinu. Chcem vás poprosiť, aby ste spolu so mnou podporili tohtoročnú katolícku výzvu. Spoločne oživme našu vieru, inšpirujme druhých a budujme budúcnosť plnú nádeje. Nech Boh požehná vás, vašu štedrosť a oddanosť nášmu poslaniu.